Čus ľudia, ja som Otoesta pri ďalšom videjku, no a dneska to budú čudné názvy detí na Slovensku 6, ale ešte predtým vám chcem poďakovať, že sledujete môj kanál, keďže ten deň, ktorý to vydávam, je moje druhé výročie na YouTube, takže 2 roky už som na YouTube. Ja si pamätám, ako som presne natáčal video za 1 rok na YouTube, si pamätám proste a samozrejme vám veľmi ďakujem a môžeme ísť na video. Kamo, extrémne potrebujem ísť k lekárovi. Je strašne zle. Tak potom choď do lekárov, viec. Máš pravdu. Kamo, kúkaj hentam na to pole. Kohosej, celé čierne pole proste. Aha, aké viničky. Idem si z nich dať rovno hrozno. Čau Lenka. Kokos, tam je toľko včeliek v včelinciach. Fúha. Rýchlo preč, nech ho nepobodajú. Kamo, mám na teba nejakú otázku. Štrkový kopec je štrkovec. Vieš čo aj by som povedal? Aha, tam je zrekonštruovaná tá stará bašta. Tam je zrekonštruovaná aj tá nová bašta, ktorú odbuchla bomba, ale v ktorej sa najem. Bože čo? Vaše sa vreca neje. Pečo, počúvaj ma. Mám na teba dôležitú otázku. No, počúvam. Si z Petroviec. Ježiš, ty si taký studený. Ej ľudia, takže to by bolo pre dnešné videjko všetko. Ak sa vám toto video páčilo, nezabudnite na like, odber a zvonček a samozrejme ďakujem vám všetkým za to, že ste tu na mojom kanáli. Niektorí už 2 roky, niektorí len 1, ale bajte si krásne, už ďalšie videa. Čus. On je nahatý, ako naháč. Ja tak nechcem byť.